Braško, ty si uvedomuješ, čo by som ti vedel spraviť, keby mi toto povieš do očí? Ty si uvedomuješ, čo by sa ti stalo, keby máš takýto tón so mnou z očí v oči? Čo si tým ty chcel dokázať? Ešte zajebeš prirovnanie, že je tučná ako prasa. Čo si tým ty chcel dokázať? Na ktorú piču ti toto bolo dobre? Čo ja ma ty? Počuješ ma? Ty čo máš na mňa takýto prejav, akože takýto, že dominantný? Že ty čo si chcel dokázať, na ktorú piču ti to bolo? Braško, ty s kým sa bavíš? Ty s kým sa bavíš, ty fracek? Počuješ ma? Akože ja chápem, že ma kritizuješ. Ale ty čo máš za tón? Že ty na ktorú piču si chcel toto dokázať, ty koko, to na čo bolo? Braško, ty si uvedomuješ, čo by som ti vedel spraviť, keby mi toto povieš do očí? Ty si uvedomuješ, čo by sa ti stalo, keby máš takýto tón so mnou z očí v oči? Prestaň ma tento tón, akože kritizuj ma, nadávaj mi, ale nemaj tento tón, Braško, aký by si môj foter. Aký by si môj foter a sa snažíš ma akože školiť. Braško, ty nemaj tento tón so mnou, ty si nejaké sprosté vyjebané decko v nejakej detskej izbe. Ty s kým sa rozprávaš? Ty fracek, s kým sa rozprávaš? No ktorú piču toto bolo dobre.